ja som vždy takto povie pardon, alebo že sa za seba stalo, tak ospravedlňujem. A to je niečo, čo ma vlastne unavuje. Môj najväčší win-win je byť nepekná a nemilá, tak to zase pre mňa súvisí s tým, že mám pocit, že tá objektifikácia žien vo verejnom priestore je enormná. A je to taký můj vzdor voči tomu. Vojta Dyk, což je teda skvělý herec a zpěvák, tak se rozhovořil pro Aktuálně CZ na téma ženských a mužských rolí a nějak se tam zase vrátil k tomu, že ženy tíhnou k tomu rodinnému krbu a muži k tomu lovu. Vojta možno chodí po dome so lukom a kijakom. Říká se, že za každým silným mužem je ještě silnější žena. To je inak najhorší výrok, na ktorý mám alergiu, pardon. Pretože tá žena nikdy nie je za tým mužom. Vadí mi obhajovanie vzťahu profesora, ktorý má 70 so študentkou, ktorá má 19, pretože je to skrátka zneužívanie toho, že mladý človek tomu staršiemu nejako vzhliada. Ten muž je trochu trapný, keď akoby do toho ide a vôbec to dopustí. Tohle je podcast Hlas heroin a já jsem Ilona Kleníková. Celou verzi epizody najdete s předplatným na heroin.cz v sekci podcast a nebo na forendors.cz/heroine. Odkazy vám dám do popisku a za celou redakci moc děkuju za vaši podporu. A taky vás chci pozvat na letní podcastovou scénu, která se vrací do Trojského pivovaru. My tam s Hlasem heroin budeme 11. srpna. Tak se na vás těším. Určitě přijďte, odkaz vám dám taky do popisku. Dnešní hostkou je zpěvačka, skladatelka a autorka Katarzia. Vítám vás v podcastu Hlas heroin. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem moc ráda, že jste přišla, když jsme vás pozvali, protože vás vlastně zveme, protože vám v těchto dnech vychází album s názvem Pozvi ma, neprídem. No. Mluvím tady částečně slovensky, ona je ta slovenština taková nakažlivá a já z ní mám teda respekt, tak když budu říkat něco špatně slovensky. Myslím, že vám to ide určitě lepší jako mně čeština. Jo, tak uvidíme. A teď vás vlastně v souvislosti s albumem čeká spousta rozhovorů. A album se jmenuje takhle, tak si říkám, že spousta z nás neodolá a udělá na to nějaký ten vtípek, že jste teda přišla, když jsme vás pozvali. Áno, a ja tiež robím z toho trošku už vtipy, ale priznávam, že keď som ten názov vymyslela, tak trošku mi nedoplo vtedy, že možno to bude problém a že ľudia to tak budú brať aj, že keď ich pozvem na koncert, tak neprídu, tak iba by som chcela im dať jasne najavo v tomto rozhovore, že prosím vás, prídite na koncert a pustíte si album, je to iba vtip. Jo. A když vás někam pozvou hrát, tak taky přijdete. Áno, veľmi rada prídem zahrať. No a to album se jmenuje takhle a titulní písnička, jestli jsem ji správně pochopila, je vlastně o tom, že se vám často nechce někam chodit, že jste radši doma sama a pro mě to je takový jako manifest toho introverství, té introverze. Je to tak? Čtu to správně? Asi to tak bude, lebo ono to ani nie je o tom, že by sa mi nechcelo, že by som bola lenivá, ale je to tak, že často je pre mňa ťažké, sú pre mňa náročné sociálne situácie. A kedysi som bola extrovert a chcela som veľa pozorností a teraz sa to nejak strašne otočilo. A vlastne hrozne mám rada svoju samotu, keď si môžem doma čísť alebo byť iba s najbližšími a je pre mňa niekedy hrozne náročné, ale možno je to aj tým, že už večer, skôr ide o tie večery, že pokiaľ ide o nejakú party alebo nejakú spoločenskú udalosť, tak je to tam na mňa príliš nahlas a príliš veľa energií a ja som hrozne citlivá na ľudí a na také mikronuancy energií, teda nemyslím to teraz v nejakom ezoterickom zmysle, ale ťažké je pre mňa viesť aj small talk a často keď sme v spoločnosti, kde je viac ako jeden človek, tak je ťažké sa dostať do nejakých hlbších rozhovorov a tie ma veľmi bavia. A možno preto sa vyhýbam takým skupinovejším akciám. A jak se to tak stane, že se z extrovertky stane introvertka?
No, neviem, či to je nejaká únava sociálna, ale ktorá môže súvisieť s tým, že myslím si, že stále, keď som s ľuďmi, ktorých nepoznám, tak sa snažím byť hrozne milá a friendly. A že konec koncov ma to nakoniec hrozne unavuje. Ale viem, že to nie je vina tých ľudí, ale myslím si, že to je taká nejaká psychologická vec, ktorá súvisí aj s nejakým mojim sebavedomím, ktoré nie je ešte na veľmi dobrom mieste tam, kde by som ho chcela mať. A myslím, že sa snažím veľmi byť akože že sa usmievať a byť milá a tak. A to je vlastne niečo, čím začína aj tá pesnička, že nebudem milá, pretože ja už niekedy vedome si to hovorím v akýchkoľvek situáciách, že napríklad niekto ide okolo na ulici a ja sa mu uhnem, pretože ideme rovnakým smerom a mohla by som nepovedať nič a mohol by povedať pardon on, ale ja som vždy tá alebo ona. Ja som vždy takto povie pardon, alebo že sa za seba stále tak ospravedlňujem. A to je niečo, čo ma vlastne unavuje a teraz to tak pozorujem. A je to taký proces, ktorý dúfam bude viesť k tomu, že budem mať to sebavedomie v poriadku. To jsou takový třeba pro mě je to taky obrovský téma. Já si toho hrozně moc všímám u sebe taky. A hrozně moc je to vidět na tom vyhýbání se fakt na té ulici. Že já si jako taky vždycky myslím, že já jsem ta, co má uhnout. A pak si říkám, jako ale proč? Presne. Proč bych měla, když jsme na té ulici oba, tak jako proč ten, jako mám pocit, že většinou je ten druhý člověk jako spíš muž, ten, kdo neuhne z nějakého důvodu. Jo, no, to je pravda. Jakože je mu ten prostor veřejný, jako kdyby patří víc než mě, ale možná si to myslím já, jo, jenom. A když já uhnu, tak on už uhýbat tím pádem nemusí, jo. Takže mně se to jako taky stává. To jsem nevěděla, že to takhle, taky, jakože to je taková univerzálnější možná věc, že víc z nás to možná vnímá. Možno je super si to všimnúť, že v akých situáciách to robíme a prečo. A ešte sa mi to stáva aj napríklad v ženskej šatni v posilke, že tam, keď je tam veľa báb, tak ja som vždy tá, čo akože sa snaží všetkým urobiť ten priestor a vlastne v duchu si potom uvedomujem, že ako mi to vadí, že tie niektoré baby sú bezohľadné a že ani si neuvedomujú, že tam stojíte, alebo že stojíte v rade na čokoľvek a niekto sa predbehne a nevšimne si vás a vy nič nepoviete, lebo nechcete byť hnusná alebo tam spôsobiť nejaký konflikt, ale zároveň mňa to niekedy úplne až tak hrozne nahneva, že Pane Bože, že fakt som neviditeľná. A říkáte něco? Už jste v té fázi, že se jako ozvete? Nebo? Práve fakt to pozorujem, že ako na tom pracujem a ako mala som kedysi tendenciu byť dosť protivná a práve niečo povedať, ale s nejakou agresivitou. Teraz sa snažím pracovať aj s tým hnevom a nejakým, že myslím, že tie veci sa dajú povedať aj pekne, pretože môže niekto urobiť to, že ho skúsim to teraz obratiť, pretože to sa stalo nedávno môjmu kamarátovi, že on niekoho predbehol, ale on si to neuvedomil a ten pán na neho urobil proste úplne akože niečo extrémne vlastne agresívne a potom ten môj kamarát povedal, pardon, ja som vás nevidel a on, no. A vlastne ten človek bol akože protivný a to je niečo, nad čím som potom rozmýšľala, že by sa to dalo urobiť aj tak, že prepáčte, ale že ja som tu bola prvá, ale rozumiem, že ste si ma asi nevšimli a že dá sa to povedať aj milo. A to je niečo, čo celkovo podľa mňa potrebujeme v spoločnosti, keď vidíme, ako sa k sebe správame na internete a čo si vieme hrozné napísať v tých komentároch, tak mám pocit, že sa to trošku prenieslo aj do toho reálneho sveta, alebo na Slovensku určite. A že by bolo super pre mňa, ak by sme sa naučili komunikovať tie veci nejak empaticky a nie možno milo, ale aspoň nejak normálne a bez toho, bez tej agresivity, ktorú máme napríklad za volantom, keď ľudia majú pocit, že sú v tej krabici a sú nepriestrelní a môžu sa chovať hrozně. To je fakt, tam to hodně vybublává za tím volantem. Vy jste teď vlastně pojmenovala, že jako
vy byste si přála být míň milá v tom kontaktu, ale vlastně od ostatních bychom si přáli, aby byli milí víc, protože zase ostatní, protože já to taky vnímám a hodně často starší lidi třeba reagují takhle na děti, jako když to dítě něco jako kdyby provede, když se v tom veřejném prostoru zachová přesně tak, že si něčeho nevšimne, nastoupí do autobusu s koloběžkou nebo něco takového, tak ten řidič, nebo často to bývá řidič, ale tak řidič nebo řidička, často jako na to dítě taky nastoupí hned a jako kdyby ho hned seřve, ale přitom to je úplně nepřiměřený. Stačilo přesně říct jako hele, sorry, ale nesmíš do MHD s koloběžkou, no, tak si vystup, jo. Nebo něco, jo, že by to šlo říct normálně, ale ostatní, tak a já si to fakt taky všimnu, že ostatní v tom veřejném prostoru hrozně často nastoupí s hrozným už jako hněvem a je to, jako nevede to k tomu, že bychom se pak tam cítili všichni líp, že jo? No, je to asi nejaký obraz našej frustrácie a to nehovorím, že som v tom dokonalá a že sa vždy zachovám správne a racionálne. Ale proste som taká, že mám skôr tendenciu byť strašne milá a vlastne mi to už vadí, takže asi to chce nejakú mieru. Pretože potom mám niekedy pocit, že je to až je to také naivné, že som vlastne hrozne milá k úplne cudzým ľuďom a že možno nevždy si to zaslúžia, ale nechcem to zase obracať na niečo negatívne. Takže celkovo požadujem od spoločnosti, aby sme sa k sebe chovali empaticky a citlivo a vždy sa snažili byť v koži toho druhého v čomkoľvek. Rozumím. V té titulní skladbě zpíváte, a teď přijde zase ta moje slovenština, můj největší win-win je být nepekná a nemilá, jak jste říkala. Ano. A pak ještě tam zpíváte, som okrajová čúza. A to je výrok, ktorý povedala jedna skvelá novinárka a muzikantka Aneta Martinková v podcaste Sirény. Áno, takže to je tá edgy bitch, přeložená jako okrajová čúza. Alebo, co to pre vás znamená? Skôr okrajová čúza, myslím, aj v tom jej význame znamená, že je to holka, ktorá nie je taká tá konformná, a nie je tá, ktorá sa snaží byť vlastne dokonalá vanilla girl, ale je to niečo ako holka v Martensoch, ktorá kritizuje spoločnosť a všíma si problematické veci v spoločnosti a pomenováva ich. A to, čo tam hovorím, že môj najväčší win-win je byť nepekná a nemilá, tak to zase pre mňa súvisí s tým, že mám pocit, že tá objektifikácia žien vo verejnom priestore je enormná a je to taký môj vzdor voči tomu, ale v podstate tiež hrám tú hru a tiež sa snažím napríklad teraz nebyť úplná vulgárna sviňa vo vašom podcaste. Ďakujeme. Ale skrátka ide mi tam o to, že myslím, že všetky sa cítime veľmi pod kontrolou a nie každý si to aj možno uvedomuje, že aký je enormný ten tlak na ženy, ale aj na mužov, že ako vyzeráme, ako sa správame a príde mi, že by bolo dôležité dať trochu do ústrania ten vzhľad a to hodnotenie sa podľa toho, kto ako vyzerá. Myslím si, že to vôbec nie je dôležité. Aj keď je to príjemné mať krásny účes a krásne oblečenie, to sú veci, ktoré ja mám rada, ale je to skôr pre mňa ako taký vzťah k výtvarnému umeniu. Ale to hodnotenie ostatných podľa vzhľadu je podľa mňa už taký prežitok minulosti a je na čase z toho nejak odísť. A počula som, že vraj v New Yorku už dievčatá často nosia iba tepláky a mikinu aj do divadla. A práve tam ide o to, že baby sú unavené z toho večného snaženia sa nejako vyzerať a snažia sa refokusovať na to, že aké sme vzdelané, aké sme šikovné, alebo aké sme dobré alebo zlé, čokoľvek. No tak to je taky docela hodně teď témat jste tak jako naťukla, tak já se k tomu pokusím ještě vrátit, jestli na něco nezapomenu. Vy jste říkala, že se snažíte, abyste tady nebyla vulgárná svině, a to mně připadá, že od pěkná a milá k té vulgární svině ještě hrozně daleko, že ještě jako to není jediná jiná možnost jako proti pěkná a milá
jako ten druhý. Je to široké spektrum extrémov, ale myslím, že všetci máme v sebe aj tú stránku toho, že chceme byť strašne dobrí a potom dokážeme byť hrozne zlí skoro v rovnakej chvíli. Tak to som teraz trochu povedala ako vtip, že budem vulgárna svíňa, ale skrátka nesedím zhrbene a snažím sa rozprávať zrozumiteľne a ak by tu nebola zapnutá kamera a mikrofón, tak možno sa cítim uvoľnenejšie a možno občas nejakú tú nadávku strelím. Jo, já bych se to cítila uvolněnější, kdyby nevěděla kamera a mikrofon, to je jasný, no. A také bych asi nadávku nějakou střelila. No. Ale svíňa, to bychom asi ne, jo? Asi ne. Jak by to vypadalo, kdybyste byla svíňa, jak říkáte? No, určite mám v sebe nejakú rovinu, kedy ak hovorím o témach, ktoré ma trápia, tak viem byť krutá k tým ľuďom, ktorí si myslím, že sú strojcom toho problému. Čiže tam by mohlo, ak by sme sa bavili o politike, alebo podľa mňa celý náš osobný život je politika, takže ak by sme sa bavili o nejakých konkrétnych ľuďoch alebo o konkrétnych problémoch, ako napríklad válka, tak by som sa vedela dosť asi rozprávať aj negatívnym smerom. Takže byste se jako rozohnila, nadávala byste třeba konkrétním lidem, jakoby jo, takhle? Asi by som sa až tak nerozohnila, lebo práve skôr mám pocit, že veci, ktoré ma hnevajú v poslednom čase, som z nich smutná viac, než že by som prežívala takú tú agresivitu. A pretože možno to súvisí aj s nejakým pocitom bezmoci. A to cítim hlavne, ak ide o nešťastie iných ľudí. A dáváte to do těch písniček, do těch textů svých? Práve, že napríklad tá téma vojny, na ktorú myslím často, tak to je pre mňa hrozne ťažké dostať to do pesničky, pretože pesnička sama o sebe ako formát dobre funguje, ak je o láske, ak je o nešťastnej alebo šťastnej láske. A potom sú kritické pesničky, v ktorých sú niektorí autori fantastickí. V histórii to vieme, že to bol napríklad Kryl, alebo viem, že kopec aj domácich umelcov sa o to snaží, ale všetci, čo píšeme tie pesničky, vieme, že je to hrozne ťažké tam dostať, aby to nebolo patetické, aby to nebolo také... No hlavne asi mi ide o ten patos, že tá válka napríklad sa nedá obracať na humor a ani ľudské utrpenie. A vlastne, keď to dáte do tej pesničky nejakým... Proste to musí byť strašne sofistikované, aby tam nebol ten patos. A ja sa tomu patosu snažím vyhnúť, takže skôr sú to asi veci, o ktorých radšej budem písať mimo hudby. Alebo hovoriť. Dobře. Chcete teď o tom mluvit? O tom, co s váma dělá strach z války nebo smutek z války? No tak to kľudne môžem. Nebo tady mám téma toho vzhledu. Můžeme jít do toho tématu toho vzhledu, protože to jste taky načala před chvilkou, že vlastně se snažíte nějakým způsobem vypadat, což asi, že to je pro vás nějak důležitý, asi ten obraz, to, jak vás okolí bude na základě toho vzhledu vnímat, ale zároveň byste si přála, abychom se navzájem nehodnotili podle vzhledu. Ano. A jak se to dá jako reálně udělat, když jste tolik vidět, když vlastně se prezentujete na Instagramech, na fotky u článků, celý ten vizuál, když jdete do talk show nebo jste i na tom pódiu koncertujete, tak to všechno je prostě vizuální a přirozeně to v nás vyvolává nějaké emoce a nějak se k vám vztahujeme na základě toho, jak vypadáte. Tak jak se to dá jako odmítnout tohle? Presne ako hovoríte, je to niečo, v čom by som hrozne rada urobila revolúciu, ale asi je tam moja obava o to, že ak by som ustúpila z toho verejného priestoru s tou svojou identifikáciou cez moju tvár ako značku, takže by sa o hudbe, pretože keďže žijeme v dobe, kedy všetci najviac
naša reklama najviac funguje na Instagrame alebo na sociálnych sieťach a aspoň na našom československom trhu, tak určite spôsob, ako sa ľudia dozvedia o koncertoch mojich, je hlavne Instagram. A to je platforma, ktorá všetci vieme, že funguje hlavne na tom najpovrchnejšom formáte, teda v tom najpovrchnejšom zmysle, že tam všetci sledujeme buď humor, alebo to, ako ten interpret vyzerá. A ten humor sa mi zatiaľ veľmi nedarí, že by som začala robiť nejaké stand-up reelska, ale skrátka s týmto dosť bojujem, pretože viem, že ku každému albumu musím, alebo zdieľam svoju fotku. A ja viem, že nemusím možno, ale skrátka bojím sa toho, že ten algoritmus potom tú hudbu k tým ľuďom nedostane. A sú hudobní umelci, ktorí sa skrývajú, ako extrémny prípady napríklad Sia, ktorá teda, myslím, tvár ukázala až nedávno a vystupovala vždy v nejakej parochni alebo maske. Ale neviem, či ja som teraz na takej pozícii, že môžem z toho úplne ustúpiť a že budem zdieľať iba farebné grafiky s popisom a s hudbou, pretože bohužiaľ sme sa dostali do bodu, kedy v tej hudbe fakt ide hlavne ide vo veľkej miere, nie hlavne samozrejme, ale vo veľkej miere o tie vizuály a o fotky a hlavne ak ste songwriter, tak je tam veľká identifikácia s tým, ako človek vyzerá. Lenže ja na tom pozorujem aj to, že ja starnem, mám 37 rokov a keď som bola mladšia, bolo to pre mňa také prirodzenejšie stále hádzať na internet svoje fotky. Teraz je to pre mňa niečo, za čo sa v podstate trochu hanbím, pretože ľudia, ku ktorým ja vzhliadam, tak vždy si predstavím, že ako to vlastne oni asi vnímajú, že ja vlastne robím tú reklamu cez tie svoje fotky a nie cez ten obsah, ktorý je pre mňa oveľa dôležitejší. A to je teda hlavne ten obsah textov. Tak snažím sa priznať to, ako to prestaviť, ale neviem, či mám na to zatiaľ dosť odvahy, ale je napríklad jedna umelkyňa, ktorá je veľmi mladá z Ameriky, volá sa Sofia Isela, nedávno tu mala koncert v Prahe, tak ona teraz robí trochu takú revolúciu v tom a je to muzikantka, ktorá bude asi veľké meno, pretože už ju zobrali na turné aj napríklad Taylor Swift. A ona sa teda maže hlinou ale figuruje tam ešte to, že je to nádherné dievča, ktoré vyzerá ako modelka, čo je samozrejme všetci hejteri vyčítajú, že sa snaží robiť revolúciu, ale vlastne je nádherná. Ale ona bojuje. A to je konec části, která je zdarma pro všechny. Celý rozhovor najdete na heroin.cz v sekci podcast a nebo na forendors.cz/heroine. A zazní v něm například tohle. Prebiehalo tam teda to, že som si musela píchať hormóny, tak z toho mi vôbec nič nebolo. Nevidela som na sebe žiadne zmeny ani v náladách. Mne veľmi odľahlo a síce ak by som v budúcnosti chcela mať deti, čím si stále nie som istá, pretože tie moje vnútorné pocity ohľadom toho sú veľmi ups and downs. Je to trochu aj z toho dôvodu, že ja som naozaj enormný samotár a asi mám z toho aj strach. Spätne možno v sebe, vo vnútri trochu vyčítam tým oveľa starším mužom, že ja keď som mala tých 17-20, takže vlastne oni vedeli, že k ním vzhliadam, pretože sú o toľko starší a vedeli, že ten vzťah nie je rovnocenný a že napriek tomu teda so mnou flirtovali, alebo teda, že to nejako nezastavili. Je hrozne nebezpečné aj pre mnohé ženy, že žijú v tom vzťahu, kde to takto je, a keď ten muž nie je veľmi dobrý človek a skrátka to zneužije a začne tie veci obracať proti vám a často sa proste v tých vzťahoch ženy dostanú do nejakej pasce násilia. Oni nemajú vlastne možnosť ako odísť, pretože nemajú našetrené peniaze, ale ako bacha, lebo ten patriarchát a internalizovaný patriarchát v nás je enormný.